Trúfaš si na celý úsek Dunaja? Hej, po tomto teste si trúfam. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpark verejnosti a staňte sa našim odberateľom. Deň pred uskutočením splavu slovenského úseku Dunaja bolo ešte potrebné 5 kajak otestovať, aby sme vedeli, či jeho stabilita bude naozaj dostatočná. 5 kajak sme testovali v Karlovskom ramene a Tomáš nám povedal, či si je istý, že s ním dokáže preplaviť slovenský úsek Dunaja. No, tak som veľmi rád, výtlak vyzerá veľmi dobrý, že vlastne nohy mám suchú, akurát ten balans trošku treba vymakať ešte nejakými fľaškami. Bude to možno širšie, trochu pomalšie, ale stabilnejšie. Petka, ak som mal možnosť na vlastnej koži si vyskúšať aj ja, a musím povedať, že od pocitu stability a bezpečia to bolo na míle vzdialené. V každom prípade nikomu z vás neodporúčam skúsiť si takéto plavidlo postaviť doma. Veľmi dobrou správou je, že o projekte Petka, ak už je na svete 32-minútový dokumentárny film, ktorý si v roku 2020 budete môcť pozrieť na rôznych filmových festivaloch. Máte sa na čo tešiť.